Sú nejaké moje deti? Prepačujte mi toto rodičia, ale ja za to nemôžem. Ja už mám adoptované. A koľko? Big mama. To mi nejako vrisklo, no. No čo, ideme ďalej? Ja by som sa asi mala obliecť, lebo takýmto spôsobom budem chorá. Prosím vás, zatiaľ urobte ten obrovský bordel. Pre moje úžasné tanečničky, pre Katku a Vicky! A ešte jeden obrovský bordel spravte pre seba, dolný Kuby! A ešte jeden obrovský bordel pre Gaila! Ja vám musím povedať jednu vec. My sme totiž to včera v noci oslavovali, pretože môj frajer, producent, manažer a všetko jednom, Gailo mal včera narodeniny. Mohla by sa vás trošičku zneužiť?